Na úvod vás poprosím utišiť svoje telefónne aparáty, ak ste tak ešte neučinili, a prosím vás, aby ste počas predstavenia nerobili žiadny záznam. Ďakujem za pochopenie. Vážené zhromaždenie, milí hostia, srdečne vás vítam na oslave výročia 100 rokov od začatia stavby tunela generála Štefánika. Nachádzame sa v kilometri 41-400 na trati Nové Mesto nad Váhom, Veselí nad Moravou, pri strážnom domčeku číslo 9. Celé 10 ročia sa tu v lesoch Polany učupene skrýval a čakal snad na ten najhorší osud. Dnes je to presne 100 rokov, čo si pripomíname stavbu najväčšieho technického diela nášho kraja, a taktiež spomíname na tých, ktorí sa zo stavby tunelu nevrátili domov. Vypočujme si, čo sa dňa 6.7.1923 pred započatím stavby kopaničiari dočítali v novinách spod Bradla. Veľký deň Mijavy a jej okolia. Ač je obloha nebeská väčším dielom zahalená ťažkými mračnami, ktoré tu i tam v našom podjavorinskom kraji vlievajú svoj hnev na ťažko pracujúce a mnoho strádajúce obyvateľstvo a zoberú mu poslednú nádej, jeho tvrdými mozolami zaslúženú úrodu, predsa dňa 8. júla, červenca, svitne ten najjasnejší deň nad Mijavou a jej okolím, ohľadom jej budúcnosti, aký dosiaľ ešte nesvitnul v dejinách tohoto osihoteného a zabudnutého kraju. Zo všetkých predsa najjasnejší pre Mijavu a celý podjavorinský kraj bude deň, keď minister železníc Jur Stříbrný v prítomnosti zastupiteľa pána prezidenta, členov vlády, Národného zhromaždenia, vojska, zástupcov dopravného výboru snemového, zástupcov vedy, technických vysokých škôl, tiskovej kancelárie, inženýrskej komory, zemskej správy na Morave i na Slovensku, riaditeľstva štátnych dráh a zástupcov okresu i obcí zakopne prvý do tunelu, ktorý má odkliať ten kraj zo zabudnutia, pristrojiť mu lepšiu a skvelejšiu budúcnosť. Všetko to, čo dosiaľ Mijavu dvíhalo, jej významu dávalo, bolo len bengálským svetlom, ktoré omamuje, ale nehreje. Akousi snivou bublinou, ktorá sa zjaví, ale neotužuje. Ale 8. júla bude ten deň, ktorý položí základ ozaj veľkej a modernej Mijavy, ktorý prerúbe jej dvere ku Zlatej Prahe, otvorí cestu ku stovežovej Moskve, spojí okrídlenými kolieskami v ohromnej diaľke sa tratiacimi kolejnicami s Atlantickým i Tichým oceánom. Na prvý okamih dôležitosť tohoto dňa nevieme si ani oceniť, jeho význam a dosah povážiť, to len budúcnosť bude môcť všetko odhaliť. Ale toľko aj my tušíme, ba s istotou vieme, že deň 8. júla bude deň veľkého významu. Nie len pre Mijavu a jej okolie, ale pre celú Československú republiku. Lebo odstránené budú tie hrádze, ktoré dva najpríbuznejšie západoslovianské bratské kmeny Čechov a Slovákov delili, aby sa tak úplne a navždy nerozlučiteľne spojili. A preto vítame zo srdca pri prvom zakopnutí tunela zástupcu pána prezidenta, členov vlády, poslancov i senátorov ako členov dopravného výboru, náš generálny štáb ako aj zástupcov vedy, všetkých úradov a korporácií. Vy nám prinášate novú dobu, nový život, otvárate nám nový svet, vlievate do duší našich nové nádeje, do skrehlých údov našich novú energiu. Od poludnia pod protektorátom ministra zemedelstva doktora Milana Hodžu
bude na moravskej strane ľudová slávnosť a veselica. Ej, ja tam
Stavba tunela. V dobe okolo roku 1900 križovali Horňavsko, Mijavské a Staroturianske kopanice len vyšliapané chodníky a kamenisté cesty. Miestne obyvateľstvo nemalo možnosť vycestovať ďalej, ako ich vlastné nohy zaviedli. Snahy obyvateľov o postavenie železničnej dráhy sa objavujú ešte v Rakúsko-Uhorsku. Prieskumom v roku 1922 bolo zistené, že v miestnom kraji, kade železnica povedie, žije v atrakčnom obvode plánovanej dráhy 73 000 živých duší v 32 obciach, ktorých sa ďalej nachádzajú 4 parné píly, 2 cukrovary, 2 parné mlyny, vyrábajú sa metly, rohožky a košíky, je tu továrňa na nábytok a hospodárske náradie, 12 veľkostatkov a dvorov, 3 liehovary a 7 páleníc slivovice a borovičky. Bolo taktiež zistené, že v tomto kraji sa dopestujú jablká a slivky bez toho, že by sa vyvážali. Oficiálne sa tu ročne vypáli na 1800 hektolitrov slivovice, pričom sa všetka vypije doma. Stavba dráhy Veselý nad Moravou, Nové Mesto nad Váhom bola zahájená razením tunela generála Štefánika pod Polanou medzi Mijavou a Vrbovcami. Stalo sa tak za bohatej účasti štátnych predstaviteľov dňa 8. júla 1923 na dnešnej zastávke Brestovec v mieste, kde stojí pamätník venovaný tomuto tunelu. Nakoľko sa jedná o najväčšiu stavbu na tejto dráhe, od jej dokončenia závisel stavebný program na celú trať. Tunel bol v krajine vytýčený triangulačnou metódou pomocou pevných bodov, z ktorých sa smer razenia prenášal do štôlne. Pri stavbe bola použitá rakúska metóda. Najprv sa razí spodná smerová štôlňa, z ktorej nasledujú šikmé zálomy ku stropu. Odtiaľ sa razí horná štôlňa, výlom kaloty a bokov. Po plnom výlome nasleduje vymurovanie bočných stien, hornej a konečne spodnej klenby tunelovej rúry. Práce postupovali v 8 metrov dlhých tunelových pásoch súčasne. Tak obrovská stavba vyžadovala zriadiť na každej strane tunelové nádvorie, kde bolo celé zázemie staveniska. Na nádvoriach sa nachádzali tzv. Silárna so stabilnými naftovými a benzínovými motormi o výkone 305 konských síl. Motory poháňali generátory, tie zase ventilátory, ktoré poháňali čerstvý vzduch do tunelu, a tiež poháňali pneumatické kladivá Flotman, s ktorými sa vrtali diery pre odstrel výbušninami. Prúd ďalej poháňal motory v dielňach, píly na drevo a vodné čerpadlá. Drtič na kameň a mlyn na piesok poháňala samostatná parná lokomobila. Pracoviská osvetľovalo 270 kusov žiaroviek, ktoré dávali svetlo ako 300 sviečok. Na nádvoriach sa ďalej nachádzalo rušňové depo, opravovňa s kováckou dielňou, domček pre ventilátory, domček pre čerpadlá, 4 robotnícke baráky, záchody, barák pre ohrievareň, umývareň, kúpeľňu a miestnosť pre prvú pomoc, nádrže na pitnú a užitkovú vodu, jeden veľký barák s bytom pre šéfa a kancelárie, 3 ďalšie baráky pre úradníkov, ďalej tu bola zriadená kantína, mesiarstvo, hlavné skladisko karbidu, benzínu, uhlia, traskavín, otvorená kôľňa, kryt pre vozíky so suchou maltou, podružná strojovňa a kryt pre betónové krycie dosky. Kameň bol dopravovaný z kameňolovom nad tunelom, tzv. Zvážnicami, s trmými lanovými železnicami, po ktorých sa spúšťali plné vozíky kameňa. Drevo, cement, železo a strelivo bolo dopravované vlakmi do stanice Veselý nad Moravou pre Moravský portál a do stanice Brezová pod Bradlom pre Slovenský portál. Odtiaľ materiál na stavbu pokračoval po náprave, teda nákladnými autami a hlavne konskými povozmi.
Na slovenskej strane však bola zriadená pracovná 4 km dlhá železnica z Mijavy k slovenskému portálu. Na staveniskách bolo postavené kolajisko pracovnej úzkorozchodnej železnice s rozchodom kolajníc 600 mm. Jej dĺžka bola takmer 17 km a obsluhovalo ju 8 lokomotív. Do a z tunelu zachádzalo 16 vlakov denne, jeden pracovný vlak tvorilo 36 vozíkov, ktoré boli do tunelu tlačené 2 benzínovými mašinkami. Celkový výlom horniny, ktorý železnica z tunelu vyviezla, bolo 186 000 kubíkov. Bola tu nepretržitá pracovná doba, 3 8-hodinové zmeny. Každú zmenu prebiehal jeden odstrel horniny. Počas najväčších prác tu v jeden deň pracovalo až 1443 zamestnancov. Stalo sa 12 ťažkých úrazov, 6 smrteľných, z toho 4 pri výbuchu streliva a 2 pri výlome horniny. Výplaty zamestnancov boli následovné. Hodinová mzda, predák 8 korún 40 halierov, míner 5 korún 80 halierov, murár 5 korún 20 halierov a ostatní robotníci 3 koruny 20 halierov. Ako práce postupovali, pribudali aj ťažkosti. Pri razení štoly natrafili 72 krát na výdatné pramene vody. To spôsobilo, že zmizla voda obyvateľstvu v studniach a preto musel byť vybudovaný nový vodovodný systém v osadách nad tunelom, ktorý je dodnes v prevádzke. Voda z hornej klemby je odvádzaná trativodnými kanálikmi do kanálu v spodnej klembe. Nielen voda však ohrozovala postup prác. Až 10 krát natrafili na horlavý plyn. Ten obvykle zhorel pri odstrele. Najviac však vydržal horieť 72 hodín 2 metre dlhým plameňom. Nad hornou klembou tunelu je priemerná výška nadložia 165 metrov. Tlak hory spôsoboval zatlačenie drevného vystúženia až o 2 metre, pričom drevné podpery tvorili kmene, ktoré mali priemer 60 cm. Tlak nadložia tu dosahoval 65 tón na 1 meter štvorcový. Razilo sa z oboch strán hory. Denný postup činil 4,5 metra denne. Za 3 roky sa obe raziace čaty stretli a tunel bol prerazený. Bola nameraná odchýlka 25 mm do strany a 7 mm do výšky. Tunel je tak o 11 mm kratší, než sa plánovalo. Pri stavbe sa spotrebovalo 50 tón dynamitu, 290 km zápalnej šnúry, 210 000 kusov zápaliek, 5,5 tony ocele pre vrtáky a 76 000 metrov kubických lomového kameňa. Tunel je vybavený záchrannými výklenkami každých 50 metrov, sú v ňom 2 veľké komory pre úschovu náradia a materiálu, a po prechode párneho vlaku sa tunel vplyvom atmosféry vyvetrá sám za 45 minút. Ak by však nastala hustejšia doprava, je pripravená komora pre kolmú ventilačnú šachtu. Priemerná teplota vzduchu je 13 stupňov celoročne. Stavba tunelu stála 35 420 658 korún a 75 halierov. Zhotovila ju firma podnikateľství staveb inžinier Jaroslav Václav Belflík Praha podľa projektu Jaroslava Mencla z Ostravy. Tunel preráža pohorie Bielých Karpát, ktoré rozdeľuje Moravu a Slovensko. Nachádza sa v ňom najvyšší bod tejto dráhy vo výške 400 metrov nad morom, od ktorého trať klesá na obe strany. Po dokončení sa tunel so svojou dĺžkou 2421 metrov stal najdlhším v Československej republike. Jeho výstavba prebiehala v roku 1923 až 1927. A to vrátane projektovej dokumentácie, realizácie a sprevádzkovania stavby. Tieto roky sú uvedené na oboch portáloch tunela. Medzi nimi sa nachádzal štátny znak Československý lev. Ten sa však už nezachoval a neznámo, kedy bol z tunela odstránený. Samotný tunel nie je zaujímavý len po stavebnej stránke, ale v období novovzniknutej republiky predstavoval spojenie s jej západnou časťou, kam sa tunajšiemu obyvateľstvu otvárala nová cesta.
Stavba dráhy. Po prerazení tunelu trvalo ešte 3 roky, kým bola uvedená do prevádzky celá trať z Veselí do Nového Mesta. Náš kraj by sa dal výstižne opísať 4 slovami, čo krok, to kopec. Celá táto trať prechádza umelými stavbami, násypmi, zárezmi, mostami a tunelmi, ktoré si vyžiadali premiestniť viac ako 3 300 000 metrov kubických zeme, čo predstavuje 52 000 kubíkov na 1 kilometr dráhy. V porovnaní s inými stavbami je to hodnota 2-krát väčšia. Práca na stavenisku bola nesmierne fyzicky náročná. Výplaty boli nízke a robotníci pracovali často do úplného vyčerpania. Pri prácach na stavbe trate a v tuneloch bolo zranených takmer 400 robotníkov, z toho 21 zahynuli. V staniciach a pozdĺž dráhy boli postavené železničné budovy jednotného rázu, pričom sa prihliadalo, aby dobre zapadali do tunajšieho kraja. Ich vzhľad navrhol Augustín Škudla, ktorý sa inšpiroval prvkami Dušana Jurkoviča. Budovy tejto trate neboli len slúžacími stavbami pre prevádzku, ale architektonickými skvostom daného obdobia s umeleckými prvkami. Vchody a priečelia budov v moravskej časti trate boli vyzdobené ornamentami, ktoré navrhli tunajší výtvarníci, ako Jozef Pernica a Roza Falešníková. Stavby tak dostali idylický až rozprávkový vzhľad. Hoci výstavba trate bola výrazným zásahom do krajiny, po dokončení dokonale splynula s tunajším krajom. Posledným krokom bolo vysadenie viac ako 1000 ovocných stromov v staniciach a popri dráhe. Vypočujme si text, ktorý povedal pán Konerza, ktorý šéfoval celej stavbe tejto dráhy. Odevzdávajíce pozemní stavby veřejnosti, doufáme, že ze strany cestujícího obecenstva bude im věnována pozornosť a nadejeme se, že vyspělé naše obecenstvo bude jejich šetřiti, aby zachovány byly v dobrém a vzhledném stavu i budoucím. Medzi jednotlivými stanicami sa na trati nachádzalo celkom 13 strážnych domčekov. Strážny domček, pri ktorom sa dnes nachádzame, má číslo 9 v poradí od Nového Mesta nad Váhom. Je netypický v tom, že predstavuje len jednu služobnú miestnosť, kde bolo zázemie pre výkon služby. Obytný dom, pozostávajúci z 2 samostatných bytov, stojí na vyvýšenej navážke nedaleko. Tam strážnici trate žili so svojimi rodinami, štandardne však domček služobnú miestnosť vôbec neobsahoval a ak áno, bola doň priamo začlenená. Domček bol vždy vybavený samostatne stojacou pecou na chleba, ďalej studňou na vodu a hospodárskou stavbou, kde sa nachádzal chliev pre prasa a drobný dobytok pre každú rodinu zvlášť. Vypočujme si, čo hovorí predpis pro službu strážníkov trati z roku 1929. Strážnik trati je v týchto předpisech společné pojmenování strážníku hlásek, hradel, závorážu, jakož i obchozkážu. Pro službu strážníků buďtež ustanovení pouze ti zaměstnanci, kteří umějí čísti a psáti, vyznačují se svědomitostí a kteří nabili a zkouškou prokázali odbornou znalost a byli po příznivém výsledku lékařské prohlídky, jakož i po přiměřeném praktickém výcviku uznání za schopné samostatně pracovat. Služba strážníkům všeobecně ukládá střežití přikázané trati, majetek, zařízení a výstroj dráhy vůbec, bdíti nad bezpečností dopravy, působiti, aby nebezpečí škod bylo včas odvráceno. Konati obchůzky a menší udržovací práce, jakož i měřiti kolejový rozchod. Je-li třeba obsluhovať návěštní, telefonní a zabezpečovací zařízení, jakož i střežiti
telegrafní a telefónnych vedení podél dráhy. Vykonávať ti službu komerční a osvietľovať ti nástupište zastávek. Udržovať ti služební místnosti se vším zařízením, nářadím, inventářem, ich motinami v čistote a pořádku. Viesť ti předepsané zápisníky a služební knížky. Vykonávať ti železnične policejný dozor. Každý strážnik je povinen udržovať v čistote přikázaný strážny domek i s jeho vnitřným zařízením a chrániť jej od škody. Zejména není dovoleno ukládať na pôde a v přímém sousedství domku zápalné látky, seno a slámu, jež by mohli byť zdrojem nebezpečí požáru. Okna strážního domku s vyhlídkou na trať buďtež v noci zastřená, záclony nesmiejí však býti ani červené, ani zelené. Přístavby ke strážnym domkům smějí se provádět jen s dovolením ředitelství. Užitkových zvířat smí strážník chovat jen tolik, kolik vyžaduje potřeba vlastní rodiny. Strážník nesmí provozovat žádné řemeslo, ani se zaměstnávat obchodem nebo čepovat lihoviny. Také nesmí mimo svou rodinu nikoho přechovávat ve strážním domku bez dovolení představených. Vady a poruchy nástrojů i zařízení služební místnosti dlužno ihned oznámiť tradmistrovi. Od nehož nutno též požadovať náhradu. Strážnici sú povinni nosiť ve službě předepsaný služebný odev, s nímž musí šetrne zacházet a udržovať jej v čistotě. Služební doba strážníku je 8-hodinová doba pracovní. Vyžadují-li toho pravidelnosť a bezpečnosť provozu nebo iné okolnosti, je každý zaměstnanec povinen konať službu se zvýšeným napätím. V takových případech přijdou na rozkaz představeného zaměstnanci do služby v každé době. Práce žen je podle zákona o 8-hodinové době pracovní sice v dohledací službě traťové ještě přípustná, užívá se ji však jen výjimečně. Na obsazených strážnych stanovištích smějí ženy strážníků obstarávať pouze jednotlivé a pravidelne opakujúci sa výkony, jako osvietľovanie náviestidel, obsluhu závor, pokud sú závory přímo u strážnych domku, kde bydlí rodina strážníkova. K tejto výpomoci smí byť použito jen onoho ženského člena rodiny strážníkovi, ktorý vykonal předepsanou skoušku s dobrým prospiechem a je také fyzicky k tomu spôsobili. Všetky osoby, ktoré nejsou železničními zaměstnanci, nech sú pri vstupu na trať upozornení na nebezpečí, ktorá im mohou vzejít prohledávaním na dráze. Každého, kdo vstoupí neoprávnene na trať, nutno síce zdvořile, ale důrazne vyzvati, aby neprodlene trať opustil. Zdráhali se, je strážník povinen podle možnosti ho zadržeti a odevzdati nejbližší stanici místnímu úřadu a oznámiť to tradmistrovi. Přistihne-li strážník na drážním pozemku dobytek, je povinen jej odehnati, zistiť vlastníka a oznámiť to tradmistrovi. Je-li obava, že dobytek znova vstoupí na pozemek drážní po odchodu strážníka, nech jej chytí, uváže nebo zavře a neprodlene o tom spraví tradmistra. Každý strážník musí mít ve službě dobře jedoucí kapesní hodinky. Každý strážný domek dlužno opatřit hodinami, které musí být nařízení podle železničního času. Svévolne otvírati, přelézati nebo podlézati závory je zakázáno, proto je nutno tomu zabránit všemi potřebnými prostředky a provinilce zjistit. Nemůže-li zřízenec dávat návěst stůj za mohy, deště a sněžení osobně, položí se na kolejnici třaskavky, hrozí nebezpečí, že by tato návěst mohla být přehlednuta. Výbuch třaskavek znamená, že vlak musí co nejdříve zastavit. Pití líhoviny ve službě je přísně zapovězeno. Strážny domček číslo 9 som prvý raz v krajine objavil v roku 2008. Bola to stavba zúbožená nedávnym požiarom, premočená zatekajúcou vodou z deravej strechy. A zarastená tak, že konáre stromov siahali cez dvere dovnútra. Prišlo mi ho ľúto.
Čas však plynul ďalej. Zrazu sa objavil architekt Boris, ktorý naštartoval celú záchrannú akciu tohto objektu. Najprv sme chalúbku museli doslova vyprostiť zo zajatia prírody, aby sa k nej dalo vôbec dostať. Vtedy sme ešte nevedeli, čo bude ďalej. Po niekoľkoročnej prestávke, kedy práce ustali, sa k nám pridal nový kamarát Radovan. Videl som v jeho tvári, že teraz to rozbehneme naplno a domček, tak povediac, vidí to pomyslené svetlo na konci tunela. Tu prichádza na scénu posledný významný človek, právnik Maroš z oblastného riaditeľstva Trnava. Vďaka jeho ochote vypočuť nás bolo našim plánom požehnané a domček tak mohol povstať z popola. Pracovné brigády sa tu konali vždy, keď to trochu šlo. Oprava domčeka bola prevedená s najväčším citom a použitím všetkých našich zručností tak, aby sme mu svojim zásahom neublížili, ba naopak. Cenné rady a pomoc nám poskytli skúsení majstri a že ich veru bolo. To, čo sme tu spolu zažili, sa nedá slovami vypovedať. Často išlo do tuhého, skoro aj o život. Občas nám prišla na pomoc rodina Janštova, cymbalová muzika z Košaríc, ktorá je tu dnes s nami. A tak nám po práci hrali pre radosť, tak ako robotníkom pri tuneli pred 100 rokmi hrala muzika Sámka Dudíka z Mijak. Nedá mi nespomenúť starostu obce Vrbovce Dušana Eliáša, ktorý je najvýznamnejším mecenášom nášho snaženia. Toho času na dovolenke. Tento domček sa objavuje aj vo filme Rýchlik, kde hlavnú rolu hrá Jozef Kroner, ktorý sa sám narodil v rodine strážnika trati. Uznajte sami, nebola by strážneho domčeka číslo 9 škoda? Zasadil som čerešienku, vyrástli mi dve. Už je se mnou moja milá, už je se mnou zle. Šejhaj, drezina, ide mašina. Šejhaj, drezina, ide mašina. Veze nás vojačkou do Hodonína. Veze nás vojačkou do Hodonína. Čečine, zelené čečine, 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 zelené čečine, už sa povezeme do mašine. Po mašine idem, cesta mi je úzka, po mašine idem, cesta mi je úzka, tá moja mamička večeru mi chystá.
Nazdar, páni baraby. Už sa tá dráha nepostaví. Odveselí počaftice, krachujú tam firmy velice. Delníci vždy stávkujú, za 2,50 delať nechcejú. A to bude ešte prachystát, než bude ten vlak fungovať. Od dráhy, tí figujú moc rázy, a tí páni financí, tí figujú aj v tanci. A tí páni z úradu, tí figujú odzadu, a tí páni od počty, tí figujú aj kočky. Vypočujeme si príbeh, ako sa znovu vrátil československý lev na tunel. Dlhé roky zostalo toto architektonické dielo, ktorým je tunel generála Milana Rastislava Štefánika na našej trati, zabudnuté. Správca tunela Železnice Slovenskej republiky vykonával len najnutnejšiu údržbu a opravy. Zovňajšok stavby bol druhoradý. Prvý podnet, aby sa na portáli vrátili štátne znaky, vzdyšiel z rozhovoru dvoch náhodných cestujúcich na miestnej trati. Myšlienka zaujala prednostu Železničného múzea Stará Turá Viliama Matušku a zmienil sa o nej rodinnému kamarátovi, inžinierovi Jiřímu Tomisovi, námorníkovi vo výslužbe, ktorý sa venuje drevorezbe, lodnému modelárstvu, obrábaniu dreva. Na mnohých stretnutiach plánovali, ako by sa dal zámer uskutočniť. Našli detailnú dobovú fotografiu novoosadeného leva z čias výstavby tunela. Jiří navrhol vyrobiť drevený model v mierke 1:1 s tým, že z neho vyrobia odliadky z bronzu z lievarni u jeho bratranca. Ich predpokladané rozmery znaku boli úplne mylné, čím náročnosť akcie podcenili. Meranie skutočných rozmerov znaku v polovici marca roku 2016 úplne zmietlo prvotné plány zo stola. Namerané hodnoty boli niekoľkonásobne vyššie, ako sa predpokladalo. Taký veľký znak s drahým zliatím by bol neúnosný nielen finančne, ale aj technicky. Zodpovednosť za jeho posadenie nad prevádzkovanou železnicou bola na bedrách Železničného múzea Stará Turá a tak myšlienka načas zapadla prachom. V Starej Turej sa chystala veľká sláva, otvorenie Železničného múzea. Jiří Tomis sa rozhodol, že pri tejto príležitosti vyrobí model štátneho znaku v polovičnej mierke. To bola však pre Viliama Matušku chabá náplasť. Na nerealizovaný sen o veľkých levoch na tunel. Bolo teda rozhodnuté, že znak vynikne jedine v plnej veľkosti. Nastal problém s materiálom. Lipové foršne neboli k dispozícii, takže bolo použité drevo smrekové, ktoré má pri práci s dlátom tendenciu štiepať sa a obsahuje veľa sukov. Majster musel začať znovu. Tento raz využil drevnú hmotu známu pod označením MDF. Šelma bola taká veľká, že rezbár sa okolo nej v dielni pohyboval len s ťažkosťami. Po dokončení všetkých detailov znak vybrúsil a ošetril náterom a patinou bronzu. Keď lev vyšiel z dielne, ostali sme v úžase nad krásou diela. Jeho výroba trvala len 2,5 týždňa. Drevorezbu venoval Jiří Tomis múzeu, kde bol relief inštalovaný pri príležitosti otvorenia Železničného múzea Stará Turá na jeseň roku 2017. Rezbárske dielo bolo také ohromujúce, že nás myšlienka vrátenia levov na tunel znovu pohltila. Keď sa drevená replika predstavila verejnosti,
Ponúkol nám svoju pomoc inžinier Ladislav Majer a prevzal vedenie ďalšej výroby. Aj taký skúsený odborník na plastové hmoty ako on mal obavy z rozmerov formy, pretože drevená replika znaku meria 170 x 145 cm a má hmotnosť 80 kg. S výrobou takej veľkej formy skúsenosti neboli. Drevený model napokon poslúžil ako kopyto na výrobu formy, na ktorú sa spotrebovalo 120 kg odlievacieho silikónového kaučuku. Odlievanie formy sa podarilo. Ďalej bolo treba vybrať vhodný materiál na samotné odliadky, aby bol trvanlivý, odolný voči poveternostným podmienkam a nakoniec sa použil laminačný typ epoxidovej živice vystúženej sklenou tkaninou. Po prípravných prácach sa prikročilo k laminácii. Do formy sa postupne nalievala epoxidová živica a vkladali sa diely sklenej tkaniny po vrstvách, čo sa opätovne zalievalo živicou až do požadovanej hrúbky. V procese tuhnutia prebiehala v epoxide chemická reakcia, ktorá vyvolala prudké zohriatie celej masy, čo znovu vzbudilo obavy o hotové dielo. Za 48 hodín materiál stuhol a vychladol. Po zopár peripetiách pri vyťahovaní odliadku z formy sa objavil prvý znak 110 kg československého leva pre tunel. Bolo ho treba ešte kde tu vytmeliť a poriadne vybrúsiť. Nasledoval finálny bronzový nástrek s patinou. Takýmto spôsobom sa vyrobili 3 repliky znaku. Blížila sa storočnica vzniku prvej Československej republiky. Bola to ideálna príležitosť, aby sa levy vrátili na portály tunela. Celý projekt sme predstavili správcovi tunela, Železniciam Slovenskej republiky, ktorý náš zámer schválil a za jeho technickej podpory sa začala inštalácia. Musela byť naplánovaná výluka spojenia medzi stanicami Myjava a Vrbovce. Celé hodiny trvali debaty o tom, ako dopravíme znaky na portály a ako ich bezpečne upevníme do 10-metrovej výšky. Katastrofické scenáre vyvrcholili večer pred samotnou inštaláciou. Unikátnu akciu sme začali 21. novembra 2018. Motorový rušeň T-211-020 so železničnou vysokozdvižnou plošinou MPŽ-20 v sichravom a hmlistom počasí zastavil pod moravským portálom tunela. Museli sa vyvrtať diery na kotviace skrutky podľa vopred pripravenej šablóny. Skupina chlapov sa rozostavila nad hornou hradbou portálu a upevnila horolezecké laná o stromy v lese. Na 2 laná uviazali prvého leva na plošine. Zaznel povel, aby chlapi hore začali ťahať. Problém bol v tom, že skupina nad portálom vôbec nevidela, čo sa deje na plošine. Hluk naštartovaného rušňa a agregát vysokozdvižnej plošiny prehlušovali všetkú komunikáciu pracovníkov. Už keď bol lev v úrovni hornej klenby tunela, jedno lano sa vyšmyklo. Zaznel hrôzostrašný výkrik, všetci sa zľakli. Horná skupina nevedela, čo sa deje. Zostali zapretí nohami v mokrom lesnom poraste a z celej sily držali laná. Dlane mali v jednom ohni. Chlapi na plošine rýchlo znak stabilizovali a previazali ďalšími lanami. Lev ešte zopárkrát poskočil a už ho montážna čata z plošiny kotvila pevnými skrutkami do moriva. Je tam. Po 2 hodinách strachu všetkým odľahlo. Celý postup sa zopakoval na druhom konci tunela. Každý už vedel, čo má robiť a tak tu bolo hotovo za 30 minút. Rýchly pohľad na dielo a vlak s plošinou musel uvoľniť trať. Na záver, nehľadajme v tomto počine žiadnu politiku. Lev prvej Československej republiky k Štefánikovmu tunelu neodmysliteľne patrí. Je to súčasť architektonického diela, ktoré prispelo k rozvoju tunajšieho kraja. Oba levy strážia toto dielo a vyzdvihujú zručnosť a fortiel našich predkov, skutočných inžinierov, zručných majstrov a húževnatých robotníkov, ktorým sa 6 kamarátov z tunela už nikdy nevrátilo.
košielku mi berie. Na mňa si spomína, vráť mi, Bože, vráť mi. Vráť mi, Bože, vráť mi. Toho môjho syna. Teče voda, teče, prez veľký mají. Komu z mňa zanechá starodavný Teraz by som poprosil o slovo pána starostu obce Veľké nad Veličkou, pána Petra Šmidrkala. Dobrý večer, děkuji za slovo. Já se vyznačuji tím, že nezdržuji moc mluvením lidi, protože jako děcko jsem si vždycky nejvíc přál, aby všechny ty projevy brzo skončily. Každopádně moc krát děkuji za pozvání tady na tu akci, která je skvělá. Děkuji panu přednostovi za ohromnou práci, kterou zde se svými kolegy předvedl a dneska se nám může pochlubit a my můžeme jenom závidět, co všechno dokázal. Je to 100 let, co se tunel začal dělat. Práce tehdy a prostředky, kterými tunel byl stavěn, nebyla vůbec jednoduchá. Když se podíváme v dnešní době, jak nám ty tunely nebo liniové stavby jdou, mnohdy by se naši mocipáni mohli stydět za své sliby a za skutečnou realizaci těchto staveb. Hledejme poučení v minulosti a buďme na své předky hrdí. Děkuji. Nasleduje slovo starostu mesta Mijavy, pána Ľubomíra Halabru. Pardon, primátor. Mám ešte starý text. Dobrý večer. Ja by som chcel takisto poďakovať za pozvanie na túto akciu. Chcel by som zložiť klobúk pred týmto dielom, ktoré tu dneska môžem obdivovať, pretože ako malé dieťa s mojimi bratmi a mojimi bratrancami, ktorí tu na Zaostrým vrchom bývajú, sme sem chodili chytať struhov do tohto potoka.
dneska by sme to až nemohli, lebo je vyschnutý. Takže som veľmi rád, že tu môžem byť. A keďže o tom tuneli tu už bolo povedané veľmi veľa, nehovorím, že všetko, lebo určite ten tunel je tak dlhý a tak starý, že by sa mu dalo hovoriť ešte veľmi veľa, tak iba takú malú perličku. Trošku som prekvapený z toho, že tu mám dneska večer niečo povedať, tak tiež nechcem zdržiavať, ale snažil som sa zohnať lístok alebo lístky na vlak, ktoré sa predávali v 80. rokoch, pretože som chodieval na Starú Turu z Mijavy do školy. A keďže som mal 40 minút času ráno, keď som prišiel asi 6:15 na Mijavu na stanicu a vlak chodil pred 7, neviem prečo, sme tam museli tak dlho čakať, tak neboli mobily, Rubiková kocka, vtedy bola ešte len nedostatkový tovar, tak ja som sa hral tým, že som rozoberal ten listok. Ja som ich chcel zohnať, ale behom takej krátkej doby od toho mojho pozvania sem sa mi nepodarilo tie listy z toho obdobia zohnať, lebo by som tu robil takú malú súťaž, pretože neviem, či som zapísaný v Guinnessovej knihe rekordov, alebo či je to svetový rekord, ale mne sa podarilo po 4-ročnom úsilí rozobrať ten lístok na 8 bez porušených častí. Takže chcel som tie lístky zohnať, takže by sme si tu robili taký krátku súťaž. Myslím si, že by ma nikto neporazil za tých 5 minút, čo by ste sa tu s tým snažili, pretože mne to trvalo 4 roky, kým som ich to podaril. Takže ak vám doma vypadne internet, alebo nepôjde televízia a podarí sa vám zohnať lístky z 80 rokov, zo začiatku 80 rokov, tak skúste ich rozobrať a kto ich rozoberie aspoň na tých 8, tak nech príde s fľašou a spolu vypijeme. Ďakujem. Nasleduje slovo prednostu stanice pána Romana Pach. Je to vlastne v podstate jediný prednosta stanice, originál teda prednosta stanice pre celú túto našu trať Nové Mesto až teda Vrbovce štátnej hranice. Dobrý večer, prajem, ďakujem za slovo. Ja by som na úvod si vypožičal citát jedného veľmi dôležitého človeka v Európe a ten raz povedal: národ, ktorý nepozná svoju históriu, nemá budúcnosť. A vďaka takým ľuďom, ako je Viliam Matuška a jeho železniční zriadenci, máme veľkú šancu, že my, železničari a celý náš národ, budúcnosť budeme mať. Pretože tie artefakty histórie, a teda predovšetkým tej železničnej, vďaka nášho prednostu železničného múzea budú zachované a budú zveľaďované. Ja by som si dovolil v mene zamestnancov železničnej stanice Nové Mesto nad Váhom a vedenia stanice odozdať ti ďakovný list za tvoju neúnavnú prácu. To nebolo v pláne. Nemám tu ani papier. Ďakujem veľmi pekne. Nasleduje udeľovanie medailí. Vznikol rad drevenej kolajnice, ktorý je najvyšším ocenením Železničného múzea Stará Turá, ktoré sa udeľuje za zásluhy pri záchrane historických železničných pamiatok. A toto ocenenie dostanú nasledovní ľudia. Poprosím vás, ja vám ho takto aspoň, aby sme mali nejakú predstavu, ukážem do svetla petrolejové lampy. Takže toto je to ocenenie, ktoré dostanú tí ľudia. Nachádza sa v strážnom domčeku u strážnika. Každého, kto ho tu vymenuje, tak si to ocenenie tam pôjde časom prevziať. Prosím vás, ale nezabudnite na to, bude to pre vás. Toto ocenenie dostávajú Boris Kocúr, architekt, za to, že nám ukázal hodnotu tohto domčeka a odštartoval jeho znovu zrodenie. Maroš Pila, advokát oblastného riaditeľstva Trnava, za to, že dopomohol tomu, aby sme mohli oficiálne tento domček užívať. Leoš Tomančák, Jan Čúzy, Tomáš Tomis, fotografik, za to,
že svojimi fotoaparátmi neúnavne dokumentujú našu trať. Milan Gajdoš, Daniel Behro a Dušan Procházka, správcom našej trate, za nesmiernu ochotu pomôcť, kedykoľvek to múzeum vyžaduje. Stanislav Zigo a rušňovodiči, Peter Joachimstal a Jozef Pribiš, za to, že pomohli zavesiť levo na tunel generála Štefánika. Dušan Eliáš, starosta obce Vrbovce, ktorého zastupí Anna Horňáková, za to, že svojím elánom, srdečnosťou a ochotou pomohol k obnove domčeka. Jarmila Čehelová, výpravkyňa stanice Mieva, vďaka ktorej máme vchodové dvere do domčeka, odteraz ich budeme volať Jarušky. Miroslav Štefík, vlakvedúci osobných vlakov, za to, že nám pomohol rozobrať strechu a je pripravený kedykoľvek pomôcť. Ján Mikulec, tesár a strechár, za to, že zložil krov strechy. Ľubomír Smička, starší, klampiar z Poriadia, za to, že oplechoval komín, tak ako to robil jeho otec. Jan Kavický a Jan Krček, dvorní maliari Železničného múzea Stará Tura, za to, že vymalovali interiér múzea dobovou Valčekovou mamovkou a domček ich čaká. Marek Hrín, hovorca mesta Mijavy, za to, že je hovorcom nielen mesta Mijavy, ale aj Železničného múzea Stará Tura. Miloslav a Miroslav Biesik, dobrovoľní hasiči Paprať, za to, že ochotne pomáhajú pri znovuzrodení domčeka a vždy zahasia zlú náladu. Eva Adámková, riaditeľka kultúrneho domu Stará Tura, za to, že môžeme deponovať exponáty múzea v priestoroch kultúráky. Tomáš Hrbáček, vedúci provozu Veselý nad Moravou, za jeho srdečnosť, ktorá presahuje hranice Českej republiky. Roman Paška, prednosta stanice Nové Mesto nad Váhom, za to, že vždy neúnavne vypočuje moje požiadavky a vybaví aj nemožné. Samuel Škandera, posledný zamestnanec tohto strážneho domčeku, za to, že múzeu daroval jeden z najvzácnejších exponátov, kladivo, s ktorým sa razil tunel. Martin Majtán, Barbora Horňáková, Martin Horňák a Radovan Biesik, za to, že svojím úsilím zachránili veľký kus histórie a že to so mnou doteraz vydržali a snažia sa pochopiť moje náročné požiadavky. Tak toto. Sociálne poďakovanie patrí Ladislav Majer a Jiří Tomis, sekcia spracovania plastov a dreva Železničného múzea Stará Tura. Legendy nášho múzea, ktorí znovu vyrobili leva pre tunel a svojimi skúsenosťami a humorom nás neustále posúvajú dopredu. Chlapci, ste machri. Kopaničiarská muzika Maršina Janšta z Košaric. Za to, že ich máme. A hrajú ľudovú hudbu pri železnici tak, ako sa to dialo pred 100 rokmi. Máme vás veľmi radi. Petke Matuškovej, mojej drahej manželke, za neskonalú láskavosť a podporu pri mojom tak náročnom koničku. Že ste merali cestu, že ste prišli. Som rád, že ste to vydržali. Tento náročný program, ktorý... Dámy a páni, venujte mi chvíľku své pozornosť. Omlouvám se za toto hrubé porušení programu, ale doufám, že až vám sdělím důvod, že prominete nejen vy, ale i sám přednosta. Když jsem dostal pozvánku na tuto slavnost,
Dočetl jsem se, že bude udělován řád dřevěné kolejnice. Tehdy jsem si vzpomenul na jeden starší český film, jmenoval se Levíček ve službách Sherlocka Holmese. A v tom filmu je jedna scéna, ve které Vlasta Burian v roli portorického krále Fernanda uděluje ministru železnice řád ucpaného tunelu. A přitom, když mu ten řád předával, se ještě vtipálek pana ministra zeptal, jak mu syčí pára. No a tato scéna a ten ucpaný tunel mi uvízl v hlavě a jak jsem o tom přemýšlel, nedalo mi to spát ani přes den. A postupně, jak jsem nad tím důmal, tak se ta představa toho ucpaného tunelu postupně zhmotňovala, realizovala a nakonec vyústila do této situace, kdy tu před vámi stojím a mám tu čest vám oznámit, že železničnímu muzeu ve Staré Turé se uděluje plaketa. Hádejte, jak se jmenuje? Je to plaketa ucpaného tunelu. Dovolte, abych se zeptal, zda pára stále si. A niečo tam chýba. Ale neboj se. Môžem aj ja druhýkrát? Zlatí naši chlapci, preto tu radi chodíme, lebo to, čo Jirko teraz rozprával, aj to je jeden z takých tých humorných srán, ktoré teraz potrebujeme v tejto ťažkej dobe. A my tu strašne radi chodíme, hlavne kvôli tomu, že tu sa stretávajú generácie. A najstaršia. A že dokážu, ja som ich poznal ako chlapcov ešte, koľko si mal, keď sme sa dali dohromady. Alebo respektíve, keď sme sa vám motreli do priazne. 18? No, viac, možno, hej. Ale je to naozaj vzácnosť, pretože oni si naozaj našli tí chalani, čo je v dnešnej dobe výnimočné, medzi tou najstaršou generáciou a tou najmladšou krásnu reč. A ja som rád, že sme boli pri tom. A chodíme si tu odpočinúť a v podstate každé to stretnutie nás úžasne obohatí pri tej práci. Tak sme si dovolili Jirko, inventárne číslo 1 do vášho domčeka našej jubilejnej školy 1928 v Košariskách. Pomoc máme námestníku. Nepoškodil papír. Pekne ďakujem, je to krásne, je to vlastne
kedy si by sa povedal továrny snímok, áno, je to vlastne prvá fotografia strážneho domčeku po uvedení do prevádzky. No, nádherná. Ďakujem. No a na úplný záver dnešného programu sme si pre vás pripravili hudobnú bodku. Jedná sa o pieseň so železničnou tematikou od skladateľa Jaroslava Blíže a je zvláštna tým, že je neobvykle dlhá a jej melódiu tvoria 2 tóny v intervale pouhého poltónu. Členovia Železničného múzea sa vám ju teraz pokúsia zreprodukovať. Priznávam sa, že nie sme muzikanti. Takže kedykoľvek nás budete počuť spievať, verte mi, nejde o spev. A nikdy sme to necvičili. No? Takže poprosím vypnúť všetky záznamy, ktoré slyšia. Že toto bude transkontinentálna muzika. Šel nádražák na Mlíči. 16:05, kdy projel nákladný vlak na Prahu, uchopil hradláš Karel Berka nůž, opustil pracoviště a vydal se po trati. Byl klidný slunečný den. Traťový svršek se zelenal bohatými trsy odvetlých pampelišek. Poříčí, šel nádražák na Mlíči, mezi Pražce. Než příští vlak profičí, bude píce králičí, dávno v tašce. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Berka podřezával prosím Mlíči, všiml si, že není na trati sám. Nedaleko Vjezdového návěstidla spatřil Marii Reskovou, která pevně rozkročená v kolejušti splnila Mlíčím svůj broutěvný koš. Nádražák zakřičí, kam to chodíš na Mlíčí, kam to chodíš na lupení. Starej se o sebe, řekla Madla pro sebe, ale Berka hluchý není. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Hradláš Reskové vysvětlil, že na Mlíčí, které je u dráhy, má nárok on, jelikož je také u dráhy. Ale žena se dál oháněla kudličkou. Když mu pak přímo pod rukou odřízla nejlepší trs, Berka zrudl a v slunci se zablízkl jeho nůž. U božáku zarudlý, chceš-li tak pod na kudli, aj z Ruboňácka ty zmíje. Dráze patří mašiny, všechny Pražce a Šíny, ale Mlíčí obecní je. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Tou dobou jel zmíněnou tratí ve své služební drezíně inspektor jihozápadní dráhy doktor Václav Kulihra. Byl to čerstvý vdovec a kochal se pohledem na tu naši malebnou krajinu. Ještě, že si vybral inspekční cestu právě dnes. Na nože nedošlo jen protože 300 jasna byl v Mezíně. Inspektor státních drah, doktor Václav Kulihra, na Brezíně. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Kdo z nás není chovatel, ani inspektor nebyl výjimkou a proto měl projevovat zápasící pochopení, aby zabránil dalšímu sporu, všechno Mlíči zabavil, neboť měl doma malochov statných českých strakáčů a své služební cesty rád spojoval s cestou za krmení. Povídá ty kadle, ty máš službu na hradle, ať už si tam.
Plazmadlo, stočí ma jak zrcadlo, doufám víckrát nenachýtam. Na železnici, dělci věci, na dráze jsou zaměstnáni špatný mládenci. Na železnici, dělci věci, na dráze jsou zaměstnáni špatný mládenci. Nad Polonou rozhostil se vlahý podvečer. Kolenice vyhřáté poledním sluncem se leskli a vzduch nad nimi se tepel. Telegrafní slouby podél trati učili svou monotónní píseň dále, doprovázané stakatem cvrčků a zvonkohou chráněného železničního přejezdu. Dobře to dopadlo, Berka spěchá na hradlo, aby pohnul semaforem. Když návěst přepíná, jede kolem drezína a vnímadla s inspektorem. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni špatný mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni špatný mládenci.